Immanuel Kant kedysi povedal: Spal som a sníval, že život je krása. Prebudil som sa a zistil, že život je povinnosť. Nevravím, že žiť podľa Kanta je zlé, ale raz, keď sme si domov kúpili malé šteniatko, som pochopil, že všetky živé bytosti, okrem človeka, vedia, že zmyslom života je radovať sa z neho. Zdá sa, že jednou z najväčších radostí je radosť z poznávania. Tak poďme na to. Namíbia je na európske pomery veľmi jednotvárna krajina. Väčšiu časť územia zaberá púšť alebo polopúšť. Len úplne na severe, pri hraniciach s Angolou, je oblasť dažďových zrážok a hustej vegetácie. Je to jedna z najväčšie obývaných krajín sveta. 85% tvorí čierne obyvateľstvo patriace do mnohých, veľmi odlišných etnických skupín. Ovambovia, Himbovia, Krováci a mnoho ďalších tu žijú tisícky rokov. Takmer celé bohatstvo krajiny je však sústredené v rukách beložskej menšiny, ktorá vnútrozemie krajiny začala osídľovať až v druhej polovici 19. storočia. Aj keď dnes je táto pôvodne nemecká kolónia republikou s jednou z najdemokratickejších ústav na svete, nemohol som sa zbaviť silného pocitu, ktorý som nevnímal nikde inde pri mojich potulkách svetom. My bieli sme túto krajinu jej pôvodným obyvateľom jednoducho ukradli. O Cape Town sa často hovorí ako o jednom z najkrajších miest na Zemi. Pre nás sa stáva vstupnou bránou do úžasného sveta Južnej Afriky. Prvou úlohou je prevziať motorky, ktoré sme si objednali cez internet. Pár hodín nám trvá, kým domontujeme navigáciu a komunikačné moduly prinesené z domu. Keďže som si krátko pred odchodom zlomil ruku a nebolo jasné, či zvládnem jazdu na dvoch kolesách, jednu motorku sme vymenili za auto. Výborne sa nám hodí aj na odvoz batožiny. Ešte nalepíme expedičné nálepky a môžeme vyraziť. Do Namíbie je to 700 km pomerne nudnej asfaltky. Chceme to mať čo najskôr za sebou a tak v silnom bočnom vetre ideme na plný plyn. Úplne uvoľnené zadné koleso na jednej z motoriek mohlo spôsobiť katastrofu. Nechápeme nezodpovednosť firmy, od ktorej sme naše BMWčka prevzali. Až večer, keď sa trochu uvoľníme, si začíname naplno uvedomovať význam známeho sloganu Leonarda DiCapria z filmu Krvavé diamanty. Toto je Afrika. Prechodom namíbijskej hranice sa výrazne zmení nielen klíma, ale aj povrch ciest. A my rýchlo pochopíme, že ak chceme naše putovanie prežiť zdraví, musíme si zvyknúť na niektoré špecifiká. Je november, začína leto a teploty pravidelne presahujú 40 stupňov Celzia. Cesty sú široké, rovné a šotolinové. Premávka takmer nulová. Za deň prejdeme aj 400 km a stretneme iba 4 autá. Púšť, žiadne obydlia, žiadne lesy, žiadne zákruty, žiadne stúpania či klesania. Pre motorkára v celku nuda. Až na tú šotolinu. Je nevyspytateľná. Nedá sa ísť pomaly. Kolesá často preklzujú a nedržia stopu. Začne to s tebou hádzať zo strany na stranu a zrazu sa ti zdá, že sedíš na rozzúrenom bíkovi. Jediné riešenie je pridať plyn. Žiadny problém. Lenže niekedy musíš pridávať tak dlho, že kým sa motorka pod tebou ukludní, balíš 140. Vydržať v tej horúčave dlhé hodiny v maximálnej koncentrácii je fyzicky aj psychicky veľmi únavné. Práve preto sa občas neubytujeme v obyčajnom kempe, ale v nejakej loď. V miestnom ponímaní je to luxusne, spravidla veľmi originálne zariadené ubytovanie v bungalovoch, určené pre bielých turistov. Sú postavené v pustatine, ďaleko od akejkoľvek civilizácie. Nechýba však reštaurácia, bar, bazén či internet. Pravda, aj ceny sú nastavené pre bohatých bielých turistov. Turizmus tvorí v Namíbii veľa pracovných príležitostí. Ľudia, ktorých stretávame, sú nesmierne milí a zhovorčiví. Väčšinou sa smejú a sú vždy pripravení pomôcť či poradiť. Na tretí deň nášho putovania dosahujeme Fish River Canyon. S dĺžkou 160 km a hĺbkou viac ako 500 metrov patrí k najväčším na svete.
Po ďalších 2 dňoch strávených v sedle motoriek prichádzame do Národného parku Naukluft. Noc strávime v stanoch a ráno vyrazíme do púšte Namib. V období dažďov tu vraj z hôr priteká rieka, ktorá postupne vsiakne do piesku. Hlavnou zaujímavosťou pre doslova davy turistov je vysušená vodná panva s pozostatkami mŕtvych stromov starých až 500 rokov a klasické pieskové duny. Na najväčšiu z nich, nazývanú Big Daddy, sme pre nedostatok vody nakoniec nevystúpili. Do programu každej z našich motorkových výprav sa snažíme zakomponovať aj výstup na nejakú peknú miestnu horu. 3 dni nám zaberie presun pod Špickope, prezývanú aj namíbijský Matterhorn. Žulový monolit týčiaci sa 600 metrov nad okolité štrkové pláne rozochvie srdce každého horolezca. Prvýkrát bol zdolaný až v roku 1946. Tábor sme si vybudovali priamo na úpetí hory. Prostredie, ktoré nás obklopuje, je doslova rozprávkové. Ako by sme sa ocitli na nejakej inej planéte. Sme unavení po celodennej jazde, no červenkastá žula, ktorá v zapadajúcom slnku neskutočne žiari, nás vyláka na prechádzku na oproti Špickope ležiace Bralo. Dúfame, že odtiaľ budeme mať dobrý výhľad na trasu zajtrajšieho výstupu a pomôže nám to lepšie sa zorientovať. S príchodom noci nastáva vytúžené ochladenie a to je ten správny čas dať si pár plechoviek piva a zaspať spánkom spravodlivých. Vstávame čo najskôr, aby sme stihli raňajky a využili tých pár hodín po východe slnka, kedy je stena v tieni. Jediná informácia, ktorú o výstupe máme, je fotografia z horolezeckého sprievodcu. Výstup vôbec nie je technicky ani orientačne jednoduchý. Som z nás jediný, kto aktívne lezie a pasáže do 3. stupňa horolezeckej obťažnosti dokážem zdolať aj bez lana. Zo pár krátkych úsekov túto obťažnosť skutočne má a ja obdivujem Miloša a Roba, ako bravúrne to zvládajú. Po 3 hodinách lopotenia nachádzame vrcholovú knižku stráženú nádhernou agamou červenohlavou. Napätie z neistoty, či výstup vôbec bez lana zvládneme, trvalo do posledného okamihu. Teraz už len ticho sedíme a vychutnávame si jedinečné výhľady na všetky svetové strany. Nemilosrdné slnko sa už do nás opiera plnou silou. Musíme dole. Skala má výborné trenie a tak si môžeme dovoliť priam akrobatické kúsky. To trochu preháňame. Názov strom Avatara. If you can't stand to feel the pain, then you are senseless. Since there's a grown up, some different kind of fighter. And when the darkness comes, let it inside you. Your darkness is shining, my darkness is shining. Have faith in myself. True. Sme späť v našom tábore. Po mystickom zážitku z krásneho výstupu umocneného plechovkou 40-stupňového piva sme vrhnutí opäť do reality. Defekt na prednom kolese, hoci o tom v tom čase ešte nevieme, je v podstate začiatkom konca nášho jazdenia. Prídu ďalšie defekty. Ten posledný je šus defekt na prednom kolese 150 km rýchlosti. Ten tanec by som nikomu neprial zažiť. Našťastie sa to obišlo bez ranenia. Nakoniec sa nám minú rezervné duše, pretože pri defektoch sa takmer vždy otrhne ventil. Úplne odíde batéria. Tieto banality, ktoré u nás vyriešite na prvej benzínke, sú tu takmer neriešiteľným problémom. Po mnohých pokusoch a omyloch sa nakoniec zmierime s tým, že jediným zmysluplným riešením je dať si veci poslať kuriérom z hlavného mesta Windhoeku.
Yes, I'm only loving, only trying to only love, and that's what I'm trying to do is only loving. Sme na najsevernejšom bode našej trasy. Čakanie si vyplňame výletmi do okolia. Dlhý deň strávime v Národnom parku Etoša, ktorý zaberá plochu polovice Slovenska. Je to výborné miesto na pozorovanie zvierat v období sucha, keď sa zhromažďujú pri napájadlách. Jednoducho sa pomaličky vozíme autom a fotíme. Zvieratá si nás absolútne nevšímajú. Zaujímavé bolo vždy nakupovanie suvenírov. Miestni si rozložia stánky pri ceste, vystroja sa do svojich tradičných odevov a lovia turistov. Možno práve preto, že pritom nikdy nie sú dotieraví, si vždy niečo kúpime, aby sme ich takto aspoň trochu podporili. Od týchto mladých slečien v krásnych, doma ušitých krojoch sme sa dozvedeli, že majú prázdniny. Predávať ich sem poslali ich mami a bratia vraj sedia doma a pozerajú televízor. Skoro ako u nás. Zjednávame ceny, aby sme trochu natiahli čas. No sú to tvrdé obchodničky. Žiadna zľava. Za jednu bábiku 10 eur. Náš čas v Namíbii sa pomaly chýli ku koncu. Na návrat do Kapského mesta potrebujeme predlhé 3 dni. Je to 1800 km jednotvárnou priamočiarou asfaltkou v 40-stupňovej horúčave. Zažili sme toho oveľa viac, ako som vám ukázal, ale nie všetko z toho je zaujímavé a nie všetko je publikovateľné. Leteli sme z Viedne cez Dohu do Kapského mesta a takisto aj naspäť. Motorky sme si požičali celkom na 16 dní. Nájomné za jednu bolo približne 1200 eur. Celkovo nás tento výlet vyšiel na osobu okolo 3500 eur. Dosť veľa z tejto čiastky sme však jednoducho pustili dole hrdlom. Strava je kvalitná, bez akýchkoľvek zažívacích problémov. Počasie bolo stabilné, bez rážok, ale pomerne často fúkal silný vietor. Nie sú tu žiadne otravné muchy či komáre. V krajine je veľmi cítiť nemecký vplyv. Všade je poriadok a až úzkostlivá čistota. Policajtov sme takmer ani nevideli. Nezažili sme ani len náznak kriminality či akéhokoľvek nepriateľstva. Jediné, čo mi chýbalo, bola trochu vyššia miera exotiky a trochu viac pohybu. Ale to asi nie je chyba krajiny, ale prehnaných očakávaní. Celkové hodnotenie výborná. Sme radi, ak sa vám rozprávanie o našom putovaní Namíbiou páčilo. A úplne na záver vám chceme povedať to najdôležitejšie, čo sme sa v Afrike naučili. I've seen a million number doors on the horizon. Now which is the future you're choosing before you gon' die? And I'll tell you about a secret I've been undermining. Every little lie in this world comes from dividing.